Transparentný účet pod názvom Vianočná pomoc psíkom založili handlovčania Jaroslav Izák Mladší, s priateľkou Veronikou Lukačkovou 16. decembra 2020. Tak nápadom ma inšpirovalo občanské združenie Sloboda zvierat, ktoré mi pred Vianocami poslalo list prozbov o pomoc zvieratkám v útulku. Uh, vtedy som si uvedomil aj s priateľkou, že v tejto ťažkej covid dobe je veľmi dôležité, aby sme si navzájom pomáhali a aj tým, uh, že som zastanca lokal patriotizmu, tak som sa snažil pomôcť ľuďom teda vo svojom okolí, v ktorom trávim najviac času. Uh, vtedy som navštívil stránku Facebook fanpage vlastne karanténne stanice v Handlovej, kde ma inšpiroval príbeh malého psika Leonka, ktorého mohli ľudia vidieť na Facebooku, ako aj na transparentnom účte. Počiatočný cieľ vyzbírať aspoň 10 násobok prvej vloženej sumy 30 eur sa podarilo dosiahnuť už za 3 dní. Oslovili sme najprv svojich blízkych priateľov a blízku rodinu a už za zhruba 3 dní bolo na transparentnom účte zhruba 500 eur. Takže takýmto jednoduchým spôsobom, kedy ľudia začali neskôr šíriť post na Facebooku, ktorý sa stal virálnym, sme vyzbierali v súčasnej dobe 1430 eur. Zakladatelia účtu sa rozhodli darovať peniaze karanténej stanici v Handlovej prostredníctvom darovacej zmluvy. V útorok 12. januára sa stretli s príslušníkom Mestskej policie v Handlovskom útulku. Okrem peňazí doniesli aj darčeky, ktoré policajti pri starostlivosti o odchytených psov potrebujú. Handlova je pomerne malé mesto, ale naozaj ročne odchytíme v priemere, keď to zoberiem za posledných 15 rokov, v priemere cez 100 psov. Takže naozaj za ten rok tých psikov cez dvere karanténnej stanice prejde naozaj veľké množstvo. Samozrejme je tam veľké množstvo psíkov, ktoré sa vracajú naspäť majiteľom. To je ten lepší prípad. No a zhruba tých 20-25 psíkov nám žiaľ zostáva v karanténnej stanici. No a títo psíkovia samozrejme potrebujú žrať a musí sa tu o nich človek postarať. Samotné čistenie, voda, elektríka. No a samozrejme zákon nám ukladá, takéhoto psíka v dnešnej dobe aj zaočkovať, začipovať. Čo sú ďalšie veterinárne e, náklady? Týmto by som im aj veľmi e, rád chcel poďakovať za ich ústretovosť a za to, že to, ako som spomenul v tejto ťažkej dobe, si našli nejaké finančné zdroje a pomohli vlastne psíkom, ktoré sa nemôžu pomôcť sami. A veľmi ma to prekvapilo, že ľudia sa fakt takto zomkli a e, pomohli útulku. Vďaka spolupráci mestských policajtov so slovenskými občianskými združeniami, ktoré sa zaoberajú odchytenými psami a aktivite ľudí podobného zmýšľania ako je Jaro Izák so svojou priateľkou, nie je momentálne v Handlovskom útulku žiadny psík. Práve táto spoluprácia s rôznymi organizáciami v rámci Slovenska, ale aj Čiech a takisto množstvom jednotlivcov, ktorí výrazným spôsobom pomáhajú takýmto organizáciám alebo rôznym útulkom a karanténnym stanicám, ktorí už len akti prezdielajú alebo aj aktívne hľadajú nový domov pre psíkov. A hlavne pokiaľ dáme teda takú výzvu, ako sme mali teraz na jeseň, že sme boli plní naozaj, títo ľudia nám to hodne uľahčujú, prezdielajú, hľadajú pomoc, oslovia ľudí. Takže vďaka e, tejto spolupráci vlastne ten útulok sa nám podarilo doslova vyprázniť a veríme, že to, teda to vydrží čo najdlhšie. Handlovská karanténa stanica má oproti občianským združeniam podobného zamerania nevýhodu v tom, že sa na jej chodne môže vyzbierať verejnosť formou 2 zdaní. Všetko tak zostáva na pleciach samozprávy. Každá pomoc je preto pre mestských policajtov sviatkom. Takže naozaj takáto finančná pomoc nám výrazne pomôže a verím tomu, že ten útulok bude ešte lepšie napredovať a tí psíkovia tu sa dlho nezohrejú a teda rýchlejšie sa im nájde nový domov. Handlovskému útulku ľudia pomáhajú pravidelne. Nosia granule, konzervy, deky, misky, posielajú peniaze a chcú pomáhať aj pri zveriadení priestorov karanténej stanice. Rozprávali už sme sa aj s Marekom, večerom aj s priateľkou aj s ďalšími kamarátmi, že by sme niekedy prišli, keď bude trochu teplejšie pomôcť natreť napríklad tieto zabradly alebo možno s nejakými praktickými prácami, ktoré nám povedia, že by bolo... Takže v budúcnosti si myslím, že môžu ľudia očakávať nejakú výzvu, či už zo strany mestskej policie alebo karantény alebo odo mňa. Jaroslav Izák mladší má v pláne pomáhať nielen útulku. Po dobrej odozve na zbierku pre psíkov by v budúcnosti podobným spôsobom rád pomohol aj sociálne slabším rodinám.